Dobrý deň, v tejto časti si viacej povieme o manažmente vzdelávania a časti prevádzky. Čiže pozeráte sa na úvodnú stránku po prihlásení do administratorského systému SafeTIC. Ja sa prepnem na klientov. V rámci klientov si vyberiem firmu Demofirma, ktorá je pripravená práve na predvádzanie alebo vysvetľovanie funkcionality. V predchádzajúcich častiach sme si povedali o základnom nastavení pre firmu. Prešli sme si prevádzky, čiže máme už vytvorený systém prevádzok alebo štruktúru prevádzok, ktoré sú súčasne aj študijné skupiny. To znamená, že jednotlivé školenia sa nepriradzujú zamestnancom, ale sa priraďujú prevádzkam a potom zamestnancov priraďujem do jednotlivých prevádzok, alebo tiež to môžem nazvať študijných skupín. Čiže tu nám máme napríklad vytvorenú študijnú skupinu vodiči, výšky, prípadne chemické látky. A potom tieto ako centrála, prevádzka východ, prevádzka západ, to sú vlastne fyzické prevádzky. Takže teraz sa prepnem na zamestnancov a ideme si vysvetliť funkcionalitu alebo funkcie, ktoré sa nachádzajú v tejto časti. Opäť tu mám vytvorených zo pár zamestnancov. My si budeme vytvárať aj nového zamestnanca, čiže je to podobný spôsob ako pri firme alebo teda klientovi alebo prevádzke, je to vpravo hore tlačítko nový. Keď kliknem na nový, tak zase vyplňaním formulárov prejdeme si jednotlivé položky, čiže najdôležitejšia položka je meno, priezvisko a e-mail. Ak má jedinečný e-mail, tak je to veľmi jednoduché, tak v podstate zadáme sem do tejto kolónky, plus vybereme jednu prevádzku, do ktorej ho priradíme, daného nového zamestnanca. Plus môžem tu zaškrtnúť, že chcem ihneď odoslať zamestnancovi prihlasovacie údaje. A tu pod tým máme ešte nepovinné údaje, ktoré si vysvetlíme, čo znamenajú. Titul znamenom je jasný. A teraz tu máme e-mail 2. E-mail 1 vyplňame vtedy, ak ide o jedinečný e-mail, to znamená, že daný e-mail nebol ešte použitý pre iného zamestnanca, takisto nebol použitý pre tohto zamestnanca, ale pre inú spoločnosť, ktorá je v tomto e-learningovom systéme. Stáva sa totiž, že niektorý zamestnanec treba spracuje pre 3 spoločnosti, je to holding a zabezpečuje služby alebo vykonáva pracovnú činnosť pre 3 spoločnosti a tým pádom potrebuje mať 3 kurzy BOZP pre každú jednu spoločnosť, tak v takom prípade ho jedenkrát môžete zadať ako hlavný e-mail a dvakrát zadáte ako e-mail, to znamená ten, ktorý nie je unikátny. A takýmto spôsobom môžete vyriešiť, že ten zamestnanec môže byť 3-krát zadaný v našom systéme, s tým, že pre 3 rôzne firmy, ale s tým istým e-mailom, pričom 2-krát to bude zadaný ako e-mail 2. Určite neodporúčam zadávať aj e-mail 2, pretože na obidva e-maily budú chodiť pripomienky. Takisto jeden príklad z praxe. Stalo sa, bola firma, ktorá mala okolo 200 zamestnancov, a zadali tam vlastne každý zamestnanec mal unikátny e-mail, ale pri zadávaní zadali e-mail 2 vždy na personalistu. To znamená, všetky pripomienky, ktoré chodili zamestnancom, tak chodili aj tomuto jednému personalistovi, čiže to boli desiatky, niekedy aj stovky mailov pomaly denne, takže určite toto neodporúčame. Takže buď nastaviť e-mail alebo e-mail 2. Tento e-mail 2 sa môže nastaviť aj v prípade, ak máte napríklad firmu, kde je treba sklad a sú tam 3 skladníci. A oni nemajú svoj e-mail, ale majú e-mail sklad@firma.sk. Tak v takom prípade je možné zadať všetkých 3 zamestnancov s tým, že vlastne im zadáte ako e-mail 2 ten sklad@firma.sk. Potom je tu dôležitá informácia, alebo teda dôležitý údaj dátum nástupu v prípade, že nastupuje nový zamestnanec a vy ho príjmete treba v strede mesiaca, on nastúpi od prvého nasledujúceho mesiaca, tak tu kľudne môžete dať dátum treba o ten mesiac, vy ho už pridáte do systému, nezaškrtnete, že mu chcete odoslať prihlasovacie údaje, pretože systém
mu odošlete prihlasovacie údaje až v deň nástupu, pretože je dôležité, aby to vyštudoval alebo teda absolvoval dané školenia v deň nástupu. Nemôže to absolvovať deň vopred alebo pred nástupom, pretože by šlo o čiernu prácu. A takisto by to nemal absolvovať ani deň po nástupe, pretože bol na pracovisku bez toho, že by bol oboznámený, či už s BOZP školením alebo s OPP školením. Takže v tomto prípade systém pracuje za vás. Ak to zadáte, tak vy vlastne takto si viete nahadzovať nových zamestnancov postupne. Vždy, keď sa rozhodnete, že príjmete nového zamestnanca, pridáte ho tam, nastavíte dátum nástupu a už systém sa o to postará. Ak to náhodou ten prvý deň nebude študovať, tak mu budú chodiť pripomienky podľa nastavení, ako je vlastne nastavený pre daného klienta. Potom tu máme ešte 4 dátumy a to sú školenia BOZP, OPP, vodiči a výšky. Ak tieto školenia absolvovali zamestnanci treba s prezenčnou formou a vy prechádzate na e-learning alebo ten klient prechádza na e-learning, tak tu je možné zadať vlastne predchádzajúce školenie. Napríklad ak to absolvovali, vymyslím si 30.9.2022 BOZP, OPP, tak vlastne to tu zadám. Ak BOZP má periodicitu 3 roky, tak pripomienky začnú chodiť koncom augusta 2025. Čiže zhruba o rok začnú chodiť pripomienky. Dneska je 1.9.2024, to znamená teraz, keď nahrávam vlastne tento návod, tak je 1.9. to znamená 2024. To znamená, že ak je periodicita 3 roky, tak by to chodilo zhruba o rok. Školenie OPP má periodicitu 2 roky, čiže hneď by mu začali chodiť pripomienky, že má absolvovať dané školenie. Keby to školenie trebárs bolo absolvovať minulý rok a mám tu trebárs 11. mesiac, tak v takom prípade mu začnú chodiť 30.10.2024. To isté platí aj pri vodičoch, aj výškach. Ostatné školenia, ktoré sú v systéme safety, tak keď ho priradíte do prevádzky a ten zamestnanec bude priradený v danej prevádzke, tak vlastne berieme, že mal by dané školenie absolvovať ihneď. Takže toto sú také najdôležitejšie položky. Ja teraz nebudem pridávať toho zamestnanca, pretože chcem vám ešte ukázať, že ak pridávate treba z 1, 2 alebo pár zamestnancov, tak dá sa to urobiť v celku pohodlne cez tento formulár, ale ak by ste ich pridávali treba 100, 200, 300, tak je lepšie využiť takýto importný súbor. Čiže tento importný súbor, alebo teda import, kliknete si naň a tu máte presný návod, akým spôsobom vyplniť Excel. My tu máme pripravený aj pomocný Excel, čiže keď naň kliknem, tak zase si ho zobrazím, uložím. Ja už som ho mal predtým uložený, takže teraz som si ho dal nahrať na novo. Keď si daný Excel otvorím, tak vidíte, že vlastne mám pripravené aj určité dáta, aby ste vedeli, akým spôsobom môžete zadávať napríklad aj dátumy. Tak vlastne je tu presný formát dátumov, tu je napríklad nástup do práce a tu máte potom tie ďalšie školenia. Čiže tie najdôležitejšie údaje sú meno, priezvisko, e-mail a číslo prevádzky. Tento e-mail, to je ten hlavný, to znamená musí byť unikátny a tu vidíte, že e-mail 2 mám už vlastne akoby, mám túto sklad zavináč example.com, to mám vlastne pre obidve, čiže pre dvoch zamestnancov, čiže tento prípad je, že nemusím mať unikátny e-mail. Je samozrejme nutné zadať aj číslo prevádzky, v prípade, že nebude daná prevádzka zadaná, tak vlastne systém ju vytvorí a priradí im školenie BOZP, OPP. To znamená, že ak vy tu budete mať číslo prevádzky, ktorá neexistuje, tak môžete rátať s tým, že vlastne systém tú prevádzku vytvorí a bude to tá prevádzka s tými základnými školeniami BOZP a OPP. Takže ja teraz ukážem, ako sa správa ten import. Čiže ja keď si ho importnem, tak vlastne pred importom ešte urobí takýto prehľad. Ak by som tu mal nejaké chybné údaje alebo niečo by bolo nekorektne, tak systém by mi to zvýraznil, zobrazil.
Tu na takisto vidíme, že napríklad to zobrazenie pre ten e-mail 2, čiže ten, ktorý nie je unikátny, tak vlastne troška inak sa zobrazí. Vidíte, že sú také zašednuté a menším fontom, ako tie, ktoré sú vlastne unikátne. Čiže takýmto spôsobom sa snažíme vám dať informáciu, aby ste vlastne mali prehľad, keď budete importovať. No a tu je veľmi veľmi dôležitý prepínač, a tu je vlastne deaktivovať neimportovaných zamestnancov. To znamená, že ak vy máte nejaký systém, napríklad personálny systém, ktorý vám umožňuje exportovať aktuálny zoznam zamestnancov, ideálne aj s niektorými z týmito položkami, ktoré sú tu, určite vám umožní dať meno, priezvisko, e-mail. Takisto, ak máte v evidencii nejaké dátumy školení, tak vlastne viete si tam dať to školenie BOZP, OPP a tak ďalej. A ak vám toto umožňuje vlastne exportnúť, tak v takom prípade vy môžete vlastne vždycky importovať aktuálny zoznam s tým, že vlastne ako keby prepisujete tie údaje, ktoré sú tam, a ak nejaký zamestnanec odíde, tak predpokladám, že z toho personálneho mzdového systému ho máte vyradený, že už je neaktívny, a v takom prípade, ak sa vám nedostane do toho importného súboru v Exceli, tak týmto prepínačom vy zabezpečíte, že vlastne deaktivuje daných zamestnancov. To znamená, že deaktivovanie znamená, že nevymaže ho. Vy máte prístup k ním akoby k histórii, či viete sa k ním dostať, viete sa dostať k certifikátom daného zamestnanca, máte o ňom všetky potrebné informácie z minulosti. Ale on vlastne týchto zamestnancov automaticky deaktivuje, aby im nechodili už ďalšie pripomienky. Aby nemohli vlastne študovať, aby sa im nevystavovali certifikáty a tak ďalej. Čo sa týka tohoto importu zamestnancov cez Excel, tak pripravíme samostatné školenie alebo samostatnú časť práve len na import pre Excel, čiže tu na to nebudeme viacej rozširovať. Ja zruším tento import. Zrušením znamená, že vlastne tá ukážka sa mi zruší a dostane sa naspäť na zamestnancov. Ja si teraz zobrazím tohto zamestnanca a tu si ukážeme, že vlastne všetky položky, o ktorých sme si rozprávali, tak si ich viete takýmto spôsobom upravovať. Čiže takisto tieto dátumy. Tie dátumy majú zmysel len vtedy tam doplňať, ak daný zamestnanec neabsolvoval už školenie v našom e-learningu. Ak ho absolvoval, tak zbytočne tu budete doplňať nejaký dátum, trebárs, ja neviem, v roku 2019 a podobne. Čiže ako náhle on už absolvuje nejaké školenie u nás, tak v takom prípade už tieto dátumy sa neberú do úvahy, ale bere sa posledný dátum absolvovania a vystavenia certifikátu vlastne v našom systéme. Čiže tieto dátumy slúžia len na také preklenutie z jedného systému do druhého, pretože ak by ste tu tieto dátumy neuviedli, tak všetci zamestnanci, ktorých tam pridáte a nebudú tu mať dátumy, tak znamená, že vlastne tieto školenia majú absolvovať i hneď. Ako náhle tu dátumy budú, tak to znamená, že ten systém bude brať, ako keby mu systém vystavil posledný certifikát podľa tohto dátumu a tie pripomienky už nebude mať ako neštudované, ale bude mať pred expiráciou. To sme si vraveli, keď si kliknem na túto demo firmu a dám si e-maily a pripomienky, tak bude vlastne tie pripomienky budú sa posielať na základe tohto nastavenia. Čiže prepnem sa naspäť na zamestnanca a na tohto Tomáša Baláža. Tu na vlastne vy mu priraďujete prevádzky, čiže my sme si ukazovali, že keď pridávam zamestnanca cez formulár, môžem mu pridať len jednu prevádzku alebo štúdijnú skupinu. Ako náhle mu chcete pridať viacej, tak to musíte urobiť cez tento systém, alebo teda cez zamestnanca, alebo potom do prevádzok píšete, doplníte vlastne toto MyID. Tu je možné ešte potom odoslať zamestnancovi prihlasovacie údaje. Keď si kliknem ešte raz na týchto zamestnancov, tak tu sa zobrazuje, že komu boli odoslané prihlasovacie údaje a komu neboli.
Keďže tu ide o demofirmu, tak vlastne táto demofirma neexistuje. Čiže ja keby som to dal odoslať, tak prakticky to nikomu nepríde. Čiže systém to naozaj reálne odošle. Takže my tieto hlavné maily ešte nemajú odoslané. Ak by ste ich chceli odoslať hromadne, tak dajú sa odoslať prihlasovacie údaje všetkým zamestnancom. To používame vtedy, keď zadáte na začiatku všetkým zamestnancom, ale odporúčame vlastne používať odoslať zatiaľ neodoslané prihlasovacie údaje. Čiže aj keď sú tam všetci zamestnanci a nikto nemá odoslané, tak v tomto prípade sú tieto dve tlačítka identické, pretože odošle to všetkým zamestnancom, ale ja odporúčam používať len toto tlačítko. Toto sa používa vtedy, ak by ste naozaj hromadne treba poprideľovali nejaké školenia a chceli by ste odoslať všetkým zamestnancom nejaký úvodný mail, kde budú mať popísané základné informácie, že treba na to už možno zabudli, tak v takom prípade je tu k dispozícii aj toto tlačítko. Tu nám máme potom ešte exporty, to znamená, vy si viete exportnúť napríklad všetkých zamestnancov, keď si dám si export, dám si uložiť, tak vlastne, keď sa na to pozrieme, tak je to súbor, ktorý je identický s tým importným súborom. To znamená, že vidíte, že tu nám máte vyplnené všetky údaje, čiže tu sú práve aj tí aktívni, neaktívni, čiže mi odoslal kompletne všetkých, alebo teda do exportu sa dostali úplne všetci zamestnanci. Keď si zobrazím naspäť ešte tohoto Tomáša Baláža, tak tu si viem pozrieť priebeh štúdia, čiže ihneď sa zobrazí, že čo mu chýba, to znamená neúplné štúdium, pretože to je to najdôležitejšie. Keď už niečo absolvoval, tak už ho nemusíte vlastne kvôli tomu kontaktovať, má vystavený certifikát, je to platné, čiže hneď sa vám zobrazia tieto informácie a takýmto spôsobom sa vám budú zobrazovať vlastne aj o priebehu jednotlivého školenia. Tu je troška výnimka, takéto niečo sa vám nikdy nezobrazí, pretože my sme dali v systéme vygenerovať certifikát, aby sme nemuseli absolvovať dané školenia, pretože vždy, keď si pripravujeme tú testovaciu verziu, tak niečo vymažeme, pridáme a tak ďalej. Tak v rámci toho je pre nás jednoduchšie to len vystaviť si certifikát. Samozrejme, vy budete mať, ak budete mať vystavený certifikát, tak musí mať aj štúdium a musí mať aj test vlastne zaškrtnuté, že vlastne toto prebehlo. Takže takýmto spôsobom máte k dispozícii aj informácie o štúdiu. Keď si chcete pozrieť certifikáty, tak tu nám máte vlastne k dispozícii. Keď si naň kliknem, tak sa zobrazí, viete si ho vytlačiť, viete si ho stiahnuť. To isté vlastne, tu bude celá história, čiže keď bude nejaký zamestnanec 10 rokov a bude mať vystavených 20-30 certifikátov, tak samozrejme ten zoznam budete mať tu na k dispozícii. No a posledná záložka je personalizácia. A tu sme si už rozprávali v predchádzajúcich častiach, že sa dá pridať kapitola jednak ku klientovi. Ešte predtým sme si hovorili, že aj systémová, čiže za celú BOZP firmu, ktorú budú mať všetci klienti, potom na úrovni klienta, čiže tá kapitola pre dané školenie by bola bola pre všetkých zamestnancov, potom na úrovni prevádzky, čiže len pre tých zamestnancov, ktorí sú priradení v danej prevádzke. No a tu vidíte, že dá sa vlastne pridať aj personalizovaná kapitola pre konkrétneho zamestnanca. Ak treba má nejaký špeciálny oblek, na ktorý vlastne je k dispozícii návod alebo nejaký videonávod, ako si to obliec, ako si treba ten oblek dezinfikovať, ako si ho vyzliecť, aby boli dodržané všetky bezpečnostné pokyny, tak v takom prípade vy máte možnosť zase pridať takúto personalizovanú kapitolu a pridať to len niektorému zamestnancovi alebo zamestnancom. Takže toto by boli také najzákladnejšie funkcie, čo sa týka zamestnancov. Ešte keď si pozrieme túto tabuľku, tak tu vidíte, že tu sú tie najdôležitejšie informácie. Ja vám ešte raz ukážem, ako vyzerá vlastne systém, keď sa prihlási zamestnanec. Zrovna tento zamestnanec som presne trafil, že on má aj manažerský prístup. To znamená, že on vie aj nastavovať, upravovať prevádzky, vie tam pridávať školenia, vie pridávať, odoberať zamestnancov, vie ich kontrolovať, má prístupnú nástenku, ale len pre danú demofirmu. To znamená, on si nevie vybrať inú firmu
A samozrejme on je ako študent, to znamená, že má priradené nejaké školenie, na ktoré keď klikne, tak sa mu zobrazí školenie a musí dané školenie absolvovať. Vždycky platí, že najskôr musí absolvovať celé štúdium, čiže všetky kapitoly, čiže dám si začať kurz. Takýmto spôsobom vlastne prejdem si kompletne všetky kapitoly. Ako náhle to absolvujem, samozrejme musí byť splnená časová dotácia, čiže keď prejdem všetky tieto kapitoly, tak sa mi tu nás zobrazí časovač, čiže ak ešte zostane čas, že to prejdem rýchlejšie ako je časová dotácia, tak vlastne systém ma nepustí k testu, musí byť splnená časová dotácia. A potom, keď sa chcem dostať k testu, vlastne tak on vždycky vypíše, toto musí byť zaškrtnuté, potom urobíte test. V prípade, že zamestnanec neurobí test, tak samozrejme sa mu vygeneruje nový a on ho absolvuje, až pokým daný test vlastne neurobí. A následne sa vystaví certifikát a ten certifikát je potom k dispozícii. Čiže to sú tie položky, sa tam zobrazia inštrukcie pre zamestnanca, on si daný certifikát vytlačí, čiže na základe toho, že si ho vytlačí, podpíše, odovzdá ho podľa inštrukcií, ktoré sú zadané. Takže ja sa teraz prepnem naspäť a skúsim nájsť zamestnanca. Dúfam, že sa mi to podarí. Čiže toto by mal byť zamestnanec, ktorý nemá manažerský prístup. Že on vidí len moje školenia, moje záznamy. Tu nám má, ktoré má študovať a postupuje rovnakým spôsobom. Čo je ešte veľmi dôležitá informácia, že zamestnancom chodia do mailu odkazy na tieto školenia takou formou, že vlastne keď mu príde e-mail, tak on keď klikne na ten odkaz, treba školenie BOZP, tak jemu sa hneď načíta táto stránka, čiže ten systém ho i hneď prihlási. Čiže je tam vlastne v rámci tej linky, sú aj prihlasovacie údaje a on sa i hneď prihlási a môže začať študovať. Takže to je také uľahčenie, že nemusí si pamätať heslo, nemusí ho niekde hľadať. Verím tomu, že každý zamestnanec zvládne takéto jednoduché vlastne preklikávanie jednotlivých slajdov a celé si to vlastne prejde. Takže prepnem sa naspäť zase do zamestnanca, alebo teda na zamestnancov. Ešte dôležitá funkcia, ktorú sme si už v minulosti ukazovali, ale teraz tým, že preberáme zamestnancov, tak ak hľadáte nejaké konkrétne údaje, máte tam desiatky, stovky zamestnancov, alebo ani neviete, do ktorého klienta daný zamestnanec patril, vám pošle nejaký mail z Gmailu a tým pádom ho neviete identifikovať. Tu na hore máte globálne vyhľadávanie a tu nám môžete vyhľadávať podľa mena, priezviska, e-mailu. A keď si napríklad zadám Jana, tak mi nájde všetky Jany a vidíte, že mám jednu Janu v SZČO, druhú Janu mám vo firme Zelená technológia. A keď si to zobrazím, túto Janu, tak mám i hneď informácie, že čo má študovať, aké certifikáty, personalizácia. Čiže tu napríklad mám upozornenie, že tento zamestnanec nemá nastavenú hlavnú e-mailovú adresu a nemá vlastne ani e-mail 2. Čiže tomuto zamestnancovi nebudú chodiť žiadne pripomienky z toho titulu, že nemáme mu vlastne kam posielať tieto pripomienky. Čiže ak by som si dal vyhľadať tú druhú Janu zo SZČO, alebo možno, že to bola, ešte raz vyskúšam, Janu Usilovnú, takže ani jedna z nich vlastne nemá zadaný e-mail. Dobre, tak ďakujem vám za pozornosť. Ako som spomínal, pripravíme ešte samostatné školenie, ktoré bude venované len importu cez Excel.